Jasné, že viem. Zažila som ju na vlastnej koži. Svojmu starému všetko preteklo dolu gadorom. Majtky boli a sú fuč. No, úradníci všetko vzali. No, vidíš, to isté sa môže udiať aj s prievidzou. Palci nás steku. Vziať do rúk pohľadnicu je ako naštartovať zázračný stroj času. Vrátiť sa do minulosti v spomienkach má svoje čaro. Spomíname na pekné zážitky, miesta a chvíle. A tak trochu o tom je aj kniha Prievica na nových pohľadniciach. Dnes túto knižečku osýpame poštovými známkami. Je to taká, by som povedal, kronika toho života veľkého mesta, ktorého som bol súčasťou a vlastne aj takou hlasnou trúbou v tom slovenskom a československom rozhlase. Prievidza na nových pohľadniciach je knihou, ktorá je vlastne príbehom o nás. To je mesto, to je obdobie, ktoré sme žili už aj my, ktorí sme vekom mladší, ktorí tu nežijeme nejaké veľmi dlhé obdobie. A táto kniha je vlastne o nás. A táto kniha vypovedá o tom, ako sme žili aj my, ako žijeme aj dnes, stavby, ktoré tu vydávame, ktoré stretávame po našich prechádzkach, potulkách týmto mestom, ktoré navštevujeme, či sú to obchody, či sú to už kostoly, prípadne školy. To sú miesta našej súčasnosti, to sú pamätníky, milníky našej vlastnej minulosti, tak si myslím, že táto kniha má čo povedať aj súčasným obyvateľom Prievidze, ktorí treba z tohto mesta len nepochádzajú.